napiš, ne mi hodio po 40, ti raz hodi. Do pići. Je to to možné? Ešte iné vypadali, ale nič to. Nám bude hlavne počasie priať, aby nám tento vietrík, retrík nedofúkal. A také časy, ako si predstavujú. A samozrejme, nedá mi nepoďakovať. Mám príjemný pobyt na území Dolnej Strehovej. Krásne športové zážitky. Ďakujem pekne. Nakoľko je to štrkový a šotolinový terén? Aspoň prísunie na štart. A potom uvidíme. Tibor Naď, kto ho nepoznáte, tak si na ňo pozrite. O, dobrý deň. Tak sa mohol kosi zahrať.
Kubíková na trati. Michal Halachan a Dušan Krnáč z Banskej Bystrice.